Quand on a que l'amour à s'offrir en partage au jour du grand voyage qu'est notre grand amour. Quand on a que l'amour, mon amour, toi et moi, pour qu'éclate de joie chaque heure et chaque jour. Quand on a que l'amour pour vivre nos promesses sans nulle autre richesse que d'y croire toujours. Quand on a que l'amour pour meubler de merveilles et couvrir de soleil chanson unique à secours. Nous, l'étoile, pas chavir, mais aux maisons gravées. Laissez car les paroles par mon chanson. Yeah.
Thank you.
Ďakujem slavu, ktorú tu pred sebou vidíš. Nesplnil si sa iné žene. Jaroslava, rozhodla si sa slobodne dobrej vôli a s pevným úmyslom vziať si za manžela tohto Radoslava, ktorého tu pred sebou vidíš. Nesplnila si sa inému mužovi. Tak mám dobrú správu, môžeme pokračovať s vašim obrate. Požehnané kráľovstvo, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Modlíme sa pokoji Pánovi. Za pokoji zúra za spás naši duši, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blahosedný Boží cirkvi a za zjednotenie všetkých, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tý, čo nastupujú s vierou nábožnosťou a za Božo vásňa, modlíme sa Pánovi. Za veľkňaza všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, nášho pomilovca biskupa Petra, za cirkevných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a druh, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tí, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za Božích služobníkov Radoslava a Jaroslavu, ktorí sa teraz navzájom zjednocujú, aby utvorili spoločné manželské spoločenstvo a za ich spásu, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby bolo ich manželstvo poženané, a to bolo poženané manželstvo v Galilejskej káne, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby boli utrvaní miernosťou a plodom plodom užitok, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby sa tešili z pohľadu na syna a dcery, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby boli operovaní veľkým počtom detí a bezúhonným životom, modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby sme my a takže môžete raz svoju pánicu. Aj vašu. Veľmi pomaly zreteľ potom prečítajte. Ja, Radoslav, berem si teba, Jaroslava, za manželku a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný Boh, Svätý Trojici a všetkých svätých. Jaroslava, berím si teba, Radoslav, za manžela a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu, manželskú úctu a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj Bože, jediný Boh, Svätej Trojice a všetci svätí. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Môžete sa postaviť. Takže teraz, keď ste nahlas povedali manželský sľub, pri ktorom neviditeľným spôsobom Boh skrze kňaza, ale on sám spája ľudí do manželstva, tak vám na znak víťazstva dáme na hlavu tieto vence. V ráji, nebol som nikdy na ďalekom východe, ale aj v tých krajinách, teda viem, že v Rusku sa dáva koruna na hlavu a niečo podobné, ale aj v tých krajinách svadba trvá niekoľko dní, oni majú práve na hlave tieto koruny alebo vence. Korunuje sa Boží služobník Radoslav pre Božiu služobníčku Jaroslavu, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Korunuje sa Božia služobníčka Jaroslava pre Božieho služobníka Radoslava, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Pane Bože náš, korunuj ich slávu a cťou. Pane Bože náš, korunuj ich slávu a cťou. Pane Bože náš, korunuj ich slávu a cťou. Premúdro. Na hlavy si položil koruny zo vzácnych kameňov. Prosili ťa o život a ty si im ho daroval.
radosťou pri Tvojej tvári. Na hlavy si položil koruny zo zácnych kameňov, prosili ťa o život a Ty si im ho daroval. Čítanie z listu Efezanom. Vnímaj. Bratia, ustavične za všetko ďakujte Bohu a Otcovi v mene nášho Pána Ježiša Krista a podriadujte sa jeden druhému v Božej bázni. Ženy, podriadujte sa svojim manželom ako Pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi a spasiteľom tela. Ale ako sa cirkev podriaduje Kristovi, tak aj ženy svojim manželom vo všetkom. Muži, milujte svoje manželky, ako aj Kristus si zamiloval cirkev a vydal za ňu seba samého, aby ju posvetil, očistujúc ju kúpeľom vody a slovom, aby si pripravil cirkev slávnu, na ktorej nie škvrny ani vrásky, ani ničoho podobného, ale aby bola svätá a nepoškvrnená. Tak sú muži povinní milovať svoje manželky ako vlastné tela, veď kto miluje svoju manželku, miluje seba samého. Veď nikto nikdy nemal nenávisti svoje telo, ale živí si ho a opatruje, ako aj Pán cirkev, pretože sme údmi jeho tela, z jeho tela a z jeho kostí. Preto človek opustí svojho otca i matku a pripúta sa ku svojej manželke, a budú dvaja jedným telom. Toto tajomstvo je veľké. Ja hovorím o Kristovi a cirkvi, ale aj vy, každý jeden, nech miluje svoju manželku ako seba samého a manželka nech má bázeň pred svojim mužom. Pokoj s tebou, premudrosť, vnímaj ma. Aleluja, aleluja, aleluja. Pane, Ty nás zachováš a ochrániš pred týmto pokolením až na veky. Ja to nie.
Ešte pred kostolom, pred Božím chrámom, tak je pozor na to.
jeden revúcatý, revúdanec revúcatý. No, ja doprava, Cicovec. No. Pizza Tutahin, Díkeň. No. Rómno. Kameruje nám. Ja neviem. Nie, nie, to je to, ale ja by Rómno, rómno. Zátom, zátom, doľavo. La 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 la
Thank you.
Božko se raduje, Pán Božko se raduje, Vítam slavu a svetu je. Vítam slavu a svetu je. Ajde, Simon! Pán Božko se raduje, Pán Božko se raduje, Pán Božko se raduje, Pán Božko se raduje, Otec slavu adoruje. Jako slavu adoruje. Pán Božko se raduje, Pán Božko se raduje, Thank you.